Na obrazovkách televízie Región Dobrý deň zo Šport Areny dnes, dámy a páni, znova na tému vodnopólovú. V týme ČA Hornec Košice máme pár zaujímavých noviniek. No a potom, ako sme privítali Karola Bača mladšieho z Modrých drakov, dnes z lodivodoma 16-násobného majstra, konkrétne s Robom Kajdom. Vítajú nás, dobrý deň. Ahoj Paťo, dobrý deň. No a s asistentom Petrom Veseličom. Veslo, vítaj, dobrý deň. Dobrý deň. Naši chlapci už útorok 18. nastupujú v Debrecine na Svetovú ligu vodných polistov. Tam sa veľa hovorilo o zmene jednotlivých pravidel, o tom, že má byť menšia lopta, že tých hráčov má byť menej, o jedného menej a že sa bude hrať v bazéne, ktorý bude mať 25 metrov. Ako ste reagovali vlastne? Veľa si toho v vodnom polovom bazéne, samozrejme spolu ako tréneri, respektíve ako aj hráči, k tomu sa ešte dostaneme, zažili. Ako ste sprvoti vôbec reagovali, alebo aké boli tie reakcie trénerov možno na Slovensku alebo s hráčmi, keď ste diskutovali o tom, že takéto niečo sa vlastne má udeť, aký to bude mať dopad vôbec na tú svetovú ligu v sezóne 2014-15, v roku 2015 sú majstrovstvá sveta v Kazani. Tam by sa hralo ešte podľa tých starých pravidiel, na ktoré sme v úvodzovkách teda zvyknutí. Ako ste na to reagovali? Čo vám ako prvé napadlo? Tak myslím si, že to bol aj dôvod zmena tých pravidel, vrátiť to naspäť, pretože hrať svetovú ligu v tom istom roku, keď je aj svoj masová svetla podľa iných pravidel, odíde tam jedna kopia hráčov, to samozrejme prináša aj určité taktické zmeny a darmo, že je to mužské vodné polo, ale rýchlo prispôsobí sa k pravidlám, poviem to príklad, z dňa na deň opustiť svetovú ligu a ísť raz majstrovstvá svetla podľa tých starých pravidel je to určite dosť náročné. Preto ja som aj rád, že Svetová federácia prišla s touto myšlienkou, že vrátiť to naspäť. A čo sa týka zmeny tých pravidel, ja to veľmi, veľmi vítam, pretože naozaj dá sa povedať, ten 30-metrový bazén pri tom presune z obranej fázy do útočnej fázy, niekedy to trvá dlhšie a tak tých 5 metrov je tam prakticky ako keby že ostriednuté, tým pádom to vodné polo dostaje taký akčnejší náboj, bude to dynamickejšie. Určite aj diváci si prídu na svoje, ten presun bude rýchlejší, skôr budú tí hráči pokope tých 6 kopií v útočnej fáze a môže sa tam rozpitvať ten pravý boj, osobné súboje a v neposlednom rade to bude prinášať aj väčší počet gólov. Veslo, má to aj svojich odporcov, samozrejme, teba táto informácia ako zastihla v úvodzovkách pripraveného alebo nepripraveného, čo sa týka zmeny tých pravidel? Tak si myslím, že za poslednú dobu sa vodné polo zatraktívnilo pre diváka, pretože tie pravidlá, ktoré prišli, najmä tomu tečovaná lopta od hráča, už nie je roh jak niekedy, ale obrané mužstvo ide do útoku, alebo strela z 5 metrov po faule môže ísť. Čiže nejak sa snažia tí šéfovia tej Fíny a Lenu dopomôcť tomu športu, aby nabral na atraktivite. A plus sám za seba musím povedať, že keď som prišiel v roku 2000 do Španielska, tam z 12 mužstiev, ktoré hrali prvú ligu, 8 mužstiev mali 25-metrový bazén. Preferovali hru v základnej časti na malom bazéne a tie zápasy končili 18-16. Proste hrozne veľa gólov na jednej, na druhej strane, prechodu útoku veľmi rýchly, osobné súboje. Proste atraktívne vodné polo. Ako náhle sme prišli na veľký 50-metrový bazén, čiže ihrisko 30-metrové, tak tých gólov bolo ihneď menej, bolo to pomalšie, nebolo to také rýchle atraktívne. Čiže ja to vítam, skrátiť bazén, áno, na 25 metrov, ale už tých 5 hráčov, to už podľa mňa, už by sme veľmi išli do nejakého iného športu a malá lopta pri dnešných chlapoch, ktorí hrajú vodné polo, že najnižší človek v mužstve má 1,95 m. A dať mu malú loptu do ruky, veď ani nikto nebude vidieť, kde je tá lopta. Áno, Lukáš Seman mi vravil, že na tréningu to nie je pre nich, čo sa týka Maďarov napríklad, žiadny problém, pretože oni trénujú práve s tou menšou loptou. No viem si predstaviť teda ruku, ktorá ešte raz väčšia od Lukyho Semana, že chytí tú maličkú loptu, ako keby sme hrali nejaké tágu, alebo nejaký snooker, alebo niečo podobné. Takže určite veľmi zaujímavé. Bavíme sa na tému zmeny pravidel vo vodnom pole, bavíme sa na tom, že teda ideme už do Svetovej ligy práve s niečím zaujímavým, s niečím novým. Po tvojej pravici bude teda okrem Peťa Veseliča, samozrejme dnes ako host, je, čo sa týka nového trénera, práve Španiel Estelar Serahima, o ktorom sa už veľa pohovorilo a popísalo. Môže to teda priniesť to práve vytúžené ovocie pre slovenské mužské vodné polo a ako ste si vy dvaja nejakým spôsobom sadli, ako ty si prijal túto informáciu, že tam bude Španiel? Tak v podstate
Treba to zobrať trošku z takého hľadiska aj v dávnej minulosti, čo sa udialo. Slovenské vodné polo už tri kvalifikačné obdobia nepostúpilo na majstrovstvá Európy. Neboli sme na to zvyknutí. Vieme, že sme boli dosť často pravidelní účastníci týchto podujatí, preto Vodnopolový zväz slovenský pristúpil v takejto kombinácii, zmenil filozofiu a prijal na miesto hlavného trénera pri reprezentácii zahraničného Španiela, ako tu bolo spomínané. V každom prípade, z môjho pohľadu, ja to len vítam, lebo myslím si, že je to určite dobrý krok a to, že ja som sa tam stal asistent, som takisto veľmi rád nadšený, že som mohol ostať ďalej pracovať pri tom týme a v neposlednom rade aj ten Tony Estelier je veľmi, veľmi skúsený, trofejný tréner, takže ja pevne verím, že pri ňom sa aj nejaké nové finesy naučím. No aj svet sa asi díva trošičku inak na manšaft, kde je pravdepodobne hlavným trénerom Španiel. Veslo, ty si takisto zažil veľa zaujímavých situácií ako hráč, ako asistent trénera pri slovenskom mužskom vodnom pole pri reprezentácii. Spomínal Robo predsa len tie tri kvalifikačné obdobia, cez ktoré sa nám nejako nepodarilo preplávať, povedané našou terminológiou. Čím ty to vidíš, ten taký ústup možno slovenského mužského vodného pola alebo reprezentácie, že sa nevieme nakoniec na tie významné podujatia nejakým spôsobom dostať? Poťažmo, teda môže sa nám to podariť práve s týmto Španielom? Je nejak ťažko dopredu povedať, že či postupíme tentokrát alebo nepostupíme. Všetci budeme robiť maximum preto, aby, či už v kluboch alebo potom tá samotná reprezentácia, aby sme sa dostali na tie majstrovstvá Európy, pretože nás to zase posunie ďalej v rámci aj našej republiky, že budeme nejak viac na očiach, čo je veľmi dôležité. No a prečo sme nepostupovali? Ja si myslím, že prišla jedna obmena generácií, presne ten rok 89, keď nastal, proste tí rodičia iná sa začali pozerať na svoje deti. Tie deti už neboli také ako my, že hrali sme futbal, hrali sme hokej, celý deň sme boli na plavárni. Takže z nás pomaličky sme boli jak samorosti na tých bazénoch a na tých ihriskách za blokmi. Čiže my sme boli nejak ináč vychovaní. Potom prišla tá fakt medzera, taká 10-ročná alebo 8-ročná priepas, kde nebola žiadna generácia tých chlapcov, ktorí by jak my sme odišli, aby nás mohli nahradiť. A tentokrát zase nastupuje tá nová generácia, ktorá už vidíme, že máme v zahraničí z 13 hráčov v reprezentácie 12. Čiže to je dobré znamenie. Tak, jak niekedy, keď my sme boli reprezentanti, takisto to bolo, že všetci sme prišli zo zahraničia domov a išli sme hrať. Kdežto pred tými 4 rokmi to tak nebolo. Takže možno svíta na lepšie časy, čo sa týka mužskej vodnopolovej reprezentácie, čo by bolo úplne super. Poťažmo samozrejme sledujeme aj domáce vodnopolové dianie, pretože pôsobíte samozrejme pri trenerskom kormidle 6-násobného majstra. No a tu je takisto veľmi zaujímavá obmena. Aj ty si sa vyjadril krátko pred začiatkom novej vodnopolovej sezóny Farma Group Extraligy, že aj za cenu neúspešných alebo zlých výsledkov budeš jednoducho teda preferovať mladých, nech hrajú, nech sa vyhrajú, nech aj dostanú tie výsledky, ako bolo v prvom kole 4-14 novákmi a tak ďalej a tak ďalej, ale proste nech sa nejakým spôsobom oťukajú. Naozaj ako klobúk dole v tomto prípade slúži k úcti, že aj takýmto spôsobom sa teda otvárajú dvere aj mladým, aby si mohli v 15-16 rokoch zahrať popri mužoch. Veslo ich tam môže ako teda asistent trénera vie samozrejme v bazéne. O chvíľučku sa dostaneme aj k nemu, čo to pre neho znamená s takýmito mladými chalanmi si ešte trošku zahrať ako rameno, poslucha, to ma tiež veľmi zaujíma. Takže naozaj v tomto prípade klobúk dole, že aj takto sa snaží zapojiť mladých chalanov. Samozrejme, jednoducho je to tak, ten klub Čia Hornec slavil minulého roku v auguste 10 ročnicu fungovania a jednoducho muselo prísť, je to prirodzený vývoj, muselo prísť k takému nejakému riešeniu, že skôr sa zamerať na tú vlastnú ľiaheň, na tých hráčov domácich. Vieme veľmi dobre, že hráč z nejakého iného mesta je dobrý, šikovný, kvalitný, ale predsa jeho srdiečko nebije za tie Košice, za toho Čia Hornec, za toho sršňa, čo máš na hrudi. Takže aj týmto spôsobom sme takisto v klube zmenili filozofiu a jednoducho ideme sa venovať, respektíve nech tí naši mladí šikovní naberajú tie skúsenosti, nech sa oťukajú v tej lige. A takisto vývoj prinesie aj samé ich chcenie, nejaká vôľa
presadiť sa a zatiaľ musím povedať, že chlapci to poňali veľmi, veľmi dobre, cítia medzi sebou konkurenciu, snažia sa a ten výsledok, posledný ligový zápas so Žilinou 16-5 ma veľmi teší, pretože mladí chlapci v tom zápase boli naozaj veľmi, veľmi dôstojný konkurent starším hráčom. No a jedným z tých starších, ktorých vedie vo vode, je samozrejme Peťo Veselič. Čo to pre teba vôbec znamená s takýmito mladými chalami? Ako si rozumieš, koniec koncov si vlastne hrajúci asistent, pomáhaš Robčovi pri vedení tohoto tímu, ako mladí reagujú, ako si... Ako tak môžem povedať, zvykáte na seba v bazéne a vykáte si im, aj si zanadávajú na asistenta, keď pokazí nejakú tú prihrávku? Peťo, nekazí. Na začiatku, jak vlastne to celá tá príprava začala v auguste, tak ešte tí mladší chlapci, niektorí ma zdravili, že dobrý deň. Hovoríme, dobre, dobrý deň, ešte ich vás nechám zo pár dní, takto... A už asi viem, kam smeruješ, áno. Takto mi sa pozdraviť, ale neskôr im hovorím, že možno budem s vami hrať, tu sme, robo vy týkať, aj im nemusíte týkať, lebo keď budem s vami hrať a niečo zlé urobím, no, jak mi poviete, no to sa nedá, hej. Takže chlapci nakoniec to pochopili, no a hoci je medzi nami trošku väčší ten vekový rozdiel, tak sú ochotní aj počúvať, načúvať a hlavne pozerať sa, čo je veľmi dôležité. A trošku som im musel pokaziť ten vekový priemer, lebo by bol veľmi dosť výrazne teda. No, ale v mojich 30 rokoch, tak to nepokazil som ho až tak veľmi. Vrátil si sa do bazéna, z čoho majú samozrejme fanúšikovia v Metropole Východu veľkú radosť. Ako teda počúva hreca len ruka, alebo ako počúva rameno? Tak zatiaľ musím poklopať na drevo, je to v poriadku. Čiže nejak bez problémov. Ale neveľa ste toho zažili, čo sa týka trénerstva, čo sa týka samozrejme aj v bazéne ako hráči, spoluhráči. Na ktorý taký ten moment vy vo svojej kariére najradšej spomínate, okrem toho, že sa pravidelne stretávate, vediete teda 16-násobného majstra, vodnopolového majstra v našej republike, tak predsa len taký moment, ktorý by sme mohli vypichnúť, ktorý skrsne ti vo svojej hlave a ktorý ti navždy tam ostane, Robo? Tak samozrejme, tých momentov bolo hrozne, hrozne veľa. Veľa sme to prežili tak, jak s Peťom aj s ostatnými hráčmi, hlavne s tou reprezentáciou. Naozaj bolo tam veľa tých momentov. Jedno pozitívum je, že tých veselších prevládali nad tými smutnejšími. Naozaj boli sme dobrá partia. Tak narýchlo. Jeden moment, ak by si mal vybrať, keď sa povie Peter Veselič, Veslo alebo Bajza, ako ho poznám, ako ho chalani volajú. Bolo to strašne, strašne veľa. Naozaj teraz momentálne ma nič také aktuálne nenapadá, ale... Ale dostal tú pravú farbu do hlavy, to znamená, že nejaký moment ho napadne, ale asi nie je zverejniteľný. Veslo, ako je to v tvojom prípade? Ja mám také dobré spomienky, dá sa povedať, ako na celé mužstvo. V prvom prípade, keď sme postúpili z majstrovstva Európy priamo na majstrovstva sveta, že sme dokázali tak osláviť, že proste celá Sevilla o tom asi vedela, že oslavujeme tam v blízkosti hotela. A druhýkrát zase už to bola Austrália, keď sme postúpili na olympijské hry. Čiže vedeli sme zabojovať v tom bazéne, vedeli sme urobiť také výsledky, aby nás to posúvalo ďalej a boli sme fakt aj na tých olympiádach. A na druhej strane sme to vedeli nejak aj dostať zo seba von, pretože brzdiť nejak tie emócie a teraz sedieť na tej izbe, keď vieme, že ideme na tú olympiádu, že je to prvýkrát v histórii celého Slovenska, že sa ide, lebo predtým bolo iba Československo, tak po tých rokoch, tak sme to dali náležite vedieť aj okoliu, že ideme na tú olympiádu. 15 minútovka je pomalečky vo svojom závere. Chalani, ďakujem veľmi pekne. Mladého veľmi pekne pozdravujeme. Nech teda ide v šľapajách, hoci nám zatiaľ ty robí v Hornets radosť, takže nech sa naplňa tie jeho predsavzatia. A takisto aj mladým, nech sa vám spoločne takto darí. No a napredujte a užívajte si jeden druhého a hlavne sa posúvajte samozrejme smerom dopredu. V teda športovej terminológii som to myslel samozrejme. Robo Kajda a Peťo Veselič boli dnes mojimi hostiami. Pekný deň a ďakujem. Všetko dobré. Tiež ďakujem pekne za pozvanie. Dámy a páni, ďakujeme. Majte sa krásne a opäť sa na vás tešíme o týždeň pri Športarene na obrazovkách televízie Región.